zamišljam sa nad vecami. Prečo sme ľudia dopustili, že sme stále sami. Zrknutí na reťaze podriadených úlohami. A držia piču, aby si nevybočoval z rady. Povedz mi, kto dá pravo za teba, ako máš žiť. Ako sa chovať a čo máš na papuli nosiť. Poslušne stádo oves bude chodiť, je tam hnoja. Nikto nechce vidieť pravdu, iba čo nahovoria. Nefáče vôbec, no na toto pomôže weed. Dá sa do chillu a na kusa upokojí. Si stali stráček, čo sa riešia, je mi fakt zlé. Prečo si myslíš, že len poslúcha, fakt je dobré. Aj keď sa ťa zdá, ven není počuť ešte môj hlas. Verím, že niekto bude počuť a naslúchať raz. Život je metrik, zovlánutý systémom. To není život, bro. Tak povedz mi, kto si. Povedz mi, kto si. Povedz, za čo mi je tvoj life. Povedz, za čo mi je ten tvoj svet. Povedz mi, kto si. Tak povedz mi, kto. To nemá šťavu, toto bolo, to je rebe fakt slabý. Nerepuj 90. roky, tie časy už zmysli. Tak prečo ľudia na ulici sa trhajú a grizzly? Všetci majú rúžové brýle, robia sa chutní. Pritom v reáli sú to arogantné sebecké busny. Sloboda prejavu v piči, prepadáme trendom. Prečo by mala určovať doba, aký bude rap mode? Prečo by si nemohol povedať na plno, čo cítiš? Bez kalkulu opisa sú názor na to, čo tu vidíš. Pretože doba ide pre no, hra sa nemení. Vždy tu bude čiadi alebo skrytý v tenom pozadí. Však každá voľba predsa má svoju daň. Ty chceš dovolenky, iný pripravuje kar. Ja pokusný králiky sa necháte očkovať. Kam ti vás pokúša lotériu, so život losovať. Povedz mi, kto si. Povedz mi, kto si. Povedz, za čom je tvoj life. Povedz, za čom je ten tvoj svet. Povedz mi, kto si. Povedz mi, kto si. Aha, 2021, 2021, tento rok.